Volám sa Jan Tocík, pochádzam z Cirkevného gymnázia Sv. Jana Krstiteľa v Trebišove a do projektu All to Think Big som sa prihlásil so svojím produktom Zebo, ktorý slúži ako stojan na farbička a rôzne iné veci. I came with an idea to create a workshop for children and mentally disabled children and make a theater workshop and a theater performance. So I've been working with this idea for 3 years. Tak ja sa volám Saša Pastrková, som z Banskej Štiavnice a do projektu All to Think Big som sa prihlásila, ako sme sa prihlásili vlastne s projektom New Jazznica, ktoré je akýmsi pokračovaním už tradičnej jazznice v Banskej Štiavnici. Volám sa Lucia Pintová, som tu za projekt Rozpohybujme sa, tretia etapa Zasad strom. Moje meno je Jana Jarinová, tu momentálne už druhý rok. All to Think Big podporilo náš projekt Bašta kultúrna komunikácia. Zaoberáme sa tým, že učíme na Slovensku mladých ľudí hrať na slovenských gajdu, na slovenských gajdu. I have prepared a project of Mobile Phones Museum and I'm so glad I can make it real with All to Think Big project. So I'm here with Project How Now. It's an educational project for university students and we organize workshops for them to learn to program on different mobile platforms. The project Autonómna zóna La Franconi is about a public space under the bridge of La Franconi. Hi, my name is Milan Zmeko and I'm 17 years old student from Slovakia Republic. My project is an educational project and it's called Be Online But Safely, and we are teaching children how to safely behave on internet and how to safely use modern technologies. Ahoj, ja som Maťo a všetko nášho projektu je v spolupráci s hlavou profesorom aj Strídátku, takže aj našej školy, skrášliť sem našej školy, ktorá je v ten hlavnom stave, priamo sa dotýka ihriska, ktoré používajú aj ľudia si ihriska. Projekt, na ktorom pracujeme, sa nazýva Opustená rekreácia, ktorá sa zameriava na funkcionalistické stavby v Trenčianskych Tepliciach v krásnom kultúrnom meste v strednom Slovensku. Ahojte, ja som Matej, spolu s Bartekom Tomášom robíme projekt Direct. Je to interaktívna webová HR videoslužba a je to super vec, pracujeme na tom, tak trošku sme s tým mohli začať. My sme partia dobrovoľníkov, ktorá pôsobí pri občianskych plán. Venujeme sa posilným ľuďom a vlastne vďaka tomuto projektu by sme chceli zafarbiť ich čiernu bielu. Takže naše podujatie nesie názov Parkour Meeting Banská Bystrica. Ide o medzinárodné stretnutie parkouristov, teda nadšencov pohybu. Môj projekt sa volá Robotický beton na Alejovej a je to súťaž pre deti zo základných a stredných škôl v robotike. Ďakujeme o to, že nás podporili a tešíme sa na prvé skateovanie a bajkovanie. Projekt sa volá Transmission Transistor. Je to vlastne taká podakcia hlavnej kultúrnej akcie u nás v meste. Spája sa tam vlastne šport, kultúra, fotovýstavy, film a hudba.